Zdravím vás, dámy a pánové, tohle bude ďalší díl Clash Royale. Dneska som sa rozhodol pokúšať hrať s niekým Friendly Battle, ale pomeníme si deck na tento. Takže uvidíme, že či niekým vyhráme. Dáme. O, tak príjmite ma. O, niekto ma prijal. Kto bude? O, nejaký Desmond DOS. To už je 9. level, tak to asi nedám. Možno. Napíš... ja som tiež vlastne 9. level, to som si nevšimol. No. Zničíme mu jednu vec, to je balón. Mega Minion. Má po balóne a ja po mušketierke. Teraz tam dáme princa. Princ, poď. Princ sa rozbehne. A udrie si pekne. Ešte pekne, princ, pekne. Fireballku. Natáčam preto Friendly Battle, pretože nemám miesto na čestky a nechcem náhodou nejakú dobrú preskočiť. A zatiaľ môj slabý deck vypadá zatiaľ, že je dobre, sa s ním dobre hrá. Prepáčte, že opakujem, sám to nevšímam. Aby barbarianov. Dúfam, že zničia väžu. Raz, dva. Ešte nakrát, pekne. Pekne. Dobre. Zasmejeme sa mu. Valkyrka. Dial Gianta. No. A tam dáme Mega Miniona. Ten si poradí. Ale vežu mi tak zničil, neviem prečo. Valkyrka a Ryan Giant by mohli zničiť väžu. Moja si vyhra. Tak asi nie. Mušketierky. Hogrider na tej strane. Fireball. Pekne. Dá tam princa. O, niekto mi fandí. A to mám iba slabý deck. Bacha na to. A vyhral som s ním, není možné. Super. Na to, že som mal taký slabý, tak som vyhral. Ale sa s nejakým Friendly Battle. On už je taká arena. To teda neviem, ako dopadne. No tak, toto. Pekne. Lava Hounta tam dáme. Zasmejeme sa mu. A dáme mu tam princika. A elektrofizárník. Princ ho zničí. No, Lava Hauntík neviem. Tak, toto sa nedá, on tam má hen tých dvoch. No však tomu je toto. Valkyrka. Fireball. Pekne. Valkyrka ma sklamala. No nič. Počkáme si na kartičky, na bublinky. Mušketierky 3. Dobre, zničil som ešte. Ja to dám. Princ ideš. Ak prežijú mušketierky, ja sa normálne zasmejem.
Jedna prežila. Elektrovizard, ja sa zase zničím. Mini peka. To hnevá. Zase táto vec. Poď Lava Hound. Ty ma nesklam. Fireball. Prince. Ani ty ma nesklam. Len jeden sa tu snaží, to je Prince. Nie Elektrovizarda. Elektrovizard. Ty vole, Elektrovizarda zničili henty. Budem musieť utočiť na väžu. Už idete. 11 sekúnd. 10, 9. To som prehral. No zničil som väžu, ale je mi to už na nič. No takže tento som prehral, no nevadí. Ale idem si teda zmeniť deck na môj silnejší. Tento. A s tým už asi vyhrám. No, neviem, či ma niekto ešte príjme. Je dva nové video. Nejaká arena battlerom. O tom neviem nič. Ale teraz ma nechce zrazu niekto prijať. Kašleme na kto. Ale toto bude z dnešného dieliku Friendly Battle možno všetko. To skúsime raz. Po prípade, ak ma nikto nepríjme, nezabudnite dať like. Po prípade odber. Ďakujem za vašu pozornosť, zrejme ma už nikto nepríjme. Tak na budúce pri ďalšom dieli.